Žádný ten koko a práve máme za sebou pár ľudí. Preto musíme šepkať. Nemôžu počuť, o čom rozprávame. Pozdravte! Toto je divný, toto je bordel. Aj druhá strana chce pozdraviť. Aj tretia strana chce pozdraviť. Aj páča chce pozdraviť. No, takže teraz sme na stage v Boroch na Nextgene a hráme na život túto závody s profikom, ktorý reprezentuje Red Bull a úplne nás vysmieva. Áno, presne tak, kúkaj sa do vlogu, nekúkaj na obrazovku. Ešte pozeraj, zdravo takto, no jasné. Počkaj, teraz. Teraz, natáčke, vyboral sa skoro. No dobre, zatiaľ stav vyzerá tak, že nám to úplne nandáva na život v tej Forze, až ak ste videli moje video. Ale keď už máte Lamborghini, tak si myslíte, že keď to auto je také drahé, tak nemusíte brzdiť do tej zatáčky, že to spraví same. No. A zatiaľ boli mierne komplikácie v tom, že sme dostali mincov do hlavy. Mincov do hlavy? Presne tak. Boli to moc malé mince, to bol tiež problém. Že neboli to dvojky, boli to bronzáky. Ale dvojky by boli viac. To by Bača aj začal zbierať. Ale to lepšie pocit. Potom sme dostali otravené cukriky. Je to veľmi zaujímavé dneska. Presne tak. A plán je taký sa naučiť riadiť dneska. Toto je vlastne taká predpríprava na autoškolu. Lenže je toto také tiché. Diváci sú vzadu, akurát sa nás niekedy pýtajú, že kedy bude autogramiáda, hážu po nás cukriky, je to taký bordel, takže je to také náročné. Včera to bolo fajné na krste, že sme prišli na stage, pokecali sme, bol to bordel, bola to super krátka show, potom sme sa 3 hodiny podpisovali. Včera to bolo také usporiadané, dneska to je také chillové, také... Dnes to ideme vyhrať, ideme to na to profesionálovi. Ukážeš, že profesionál, pozri. Profik, kúkaj do toho vlogu. Nie, ty sa nemôžeš sústrediť, ty sa musíš kúkať do toho vlogu a to je naša taktika, že my ťa takto zmetieme. A čo chceš počuť odo mňa? No, musíš na interviu toto. Aké máš pocity z tohto? Aké mám pocity z toho auta? No tak je to taká motokára veľká. Taká motokárička. Ale ešte chcel by som to napríklad domov, akože len tak sa vozí na tom. Také na záhradu, po ulici. On sa pozerá do vlogu a vie šoférovať a ešte vie ísť aj po stopne. Už nemáme ráno, nič kamo. Nič, vôbec nič. No okej, okay, ideme zavodiť, potom sa tam vrátime. Puf, tak sme došli domov a teraz čakajte odo mňa veľmi prísne zhodnotenie situácie, pretože som zároveň smutný a zároveň nahnevaný na niektoré veci, pretože na akcii to bolo dneska síce fajn, mali sme vystúpenie s Forzou, hrali sme závodíky, ale bolo vidno, že tí ľudia sa nebavia až tak a čakali od nás niečo viac, pretože my, a tam je člema, pozdravte člemu, you famous. Sorry, som ti zničil život, teraz sa budú zastávať. No, tak my proste sa vyžívame v blbostiach, randomný situačný humor, chceme robiť show, Q&A, talk show, také veci proste, ako sme robili v prvý deň. Prvý deň Nextgenu dopadlo perfektne, vyšli sme na stage, pokrstili sme knihu, všetci jasali, bolo to preplnené, išli sme robiť autogramiádu, bol som tam úplne do konca, až kým sa nezavreli celé bory, podpísali sme všetkých, ktorí stali v rade, čiže achievement, good job done. Ale dneska to bolo také, že sme boli na stage, museli sme závodiť a keď som chcel dobre závodiť, tak som samozrejme mohol vykecovať, tak ľudia za nami sa nudili, odchádzali. Takže tí, čo ste dneska nedostali podpis alebo niečo, veľmi nás to mrzí. Proste bol som sklamaný z toho, že ľudia čakali s knižkou, že Gogo podpíš, ale dneska ani nebola na pláne autogramiáda. A potom človek vyzerá jak dementor. Aj mňa mrzí ma to. Chcem aj nejaké vyjadrenie od teba, Bačis. Ja mám také vyjadrenie, že... A čo som bol taký nasratý na to, sorry, teraz som sa úplne... Dobre, celý čas mi vypadával mikrofón, akože dole, aj pri tancovaní mi nakoniec úplne spadlo, na to som mal nervy. Nebolo ma dobre počuť cez mikrák. A pri Just Dance ma to neanalyzovalo, proste mne to nepočítalo body, tak som mal taký nervy, lebo ja som súťaživý. Ale vyhral som. No, to je super. No, takže som mal nervy. Ale keby si to nepočítal, tak tam nemáš, ty si mal polovičku bodov. A došli sme na to, prečo ma to nepočítalo. Ja som mal v prednom vrecku, ešte na čiernych nohaviciach, ktoré bolo ťažké snímať, ten infračervený port na mikrák, ktorý smeroval rovno na ten senzor Kinectu. A Kinect ma nevidel. Ja som mal takto kyberstenu pred sebou, ktorá mi uberala body. A teraz všetci komentáre. Výhovorky. Dana, ty sa podnýme výhovárať. Dobre, nie je to tak. No, nemám viadre. A niečo na svetlejšiu stránku situácie pre tých, čo neboli na akcii. To je moje viadrenie. Som to stihol. Ja čakám. To všetko? Ja čakám.
bolo to super. Ja som si to užil, lebo ja to nemám také, akorát sme sa o tom bavili, že ja to nemám také, že bum, na mňa všetci. Ja to mám také, že ľudia prídu, keď toto, a všetko. A práve sme spomínali na to, že kedy som to mal také ja, a že to bolo také, že príďte za človekom, pokecáte, ale nie, že ja by som najradšej normálne došiel za vami, keď tam stojíte, zobral si kresbičku, ktorú mi niekto by nakresil, podpísal Ježiš, knižku. Ježiš, tá kresba bola krásna. Kokos, my sme dneska dostali takú, nedostali. Dostali sme, my sme ju podpísali, ale takú brutálnu kresbu. Prestrih! Že bola mega. Top. Striham to, dobre, že? Ráno vlog idú, kvalita hore. No, tak to bola tá kresba, úplne brutálna bola. Ja by som najradšej došiel aj za človekom, pokecal, ale decka, z tej strany, z tej, hluk tam. A ešte som mal nervy na to, že keď sme zahodili, tak furt mince do nás hádzali. Dneska, lebo som spomenul, že proste bol bordel na jednom vystúpení a hádzali mince a zároveň začali inom aj na stage hádzať z hora, z decka, z balkona mince, z dola proste. A jak máte hovoriť a byť optimistický, ja som hrozne zvážil vtedy. Lebo aké ma najčo nervy a hneď zvážne proste. Tak no, a že stále čakáš. A trafila ma 2 eurovka sem, takže to bol veľmi tesno ding-ding, takže keby som nemal ďalšie generácie, je to na vás! Dobre. A proste mal som nervy, lebo aj čokolády do nás potom hádzali bordel. Takže správame sa tak, ako sa správajú diváci. Úplne som sa zbavil z odpovednosti práve. No, ale presne tak je to pravda, akože my sme v pohode podľa mňa, keď my sme v pohode. My sme v pohode. Ľudia, verte nám, my sme fakt fajn. Ako ináč nie sme, hej. Ale ako ináč, že sa snažíme. Snažíme sa. Ale keby ste boli s nami na afterparty, tak vidíte, aký sme fajn. Včera bola dobrá afterparty, všetci čo boli, fandovia 18+, give it up for them, pretože afterparty bola 11:10, fakt bolo super. Ráno som išiel spať. Dobre bolo. Dobre, vidíme sa. Sorry, že som dneska iba tak pindal, ale mal som chuť to zo seba dostať von. Ale niekedy proste máte chuť to dostať. Každopádne, bola to fajn zase akcia, áno, akože bola to, ja som si to... Prvý deň, to jedna z najlepších akcií, na ktorých som bol, suverene, krst knihy, všetko dopadlo úplne úžasne. A dneska to není chyba, nemôžem to zvaliť celé na organizátora. Proste bolo to viac faktorov naraz, čo vyfejlilo a potom to spôsobilo nervičky. A potom mňa sere, že ja vyzerám jak Hitler, že odtiaľ odídem, vieš, a nedopodpisujeme každému, ale my sme boli dokonca. Lebo my sme začali neskôr a potom už o 6:00 sa vlastne končila celá akcia, tak sme museli odísť. No ja len pritakávam, lebo je to tak, ja tu mám podobný názor. Ale že asi tu už dlho natáčaš tak. Hrozne dlho pindám. Dobre, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak vám vadí pindanie, prosím vás, nedávajte dislike. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa, vidíme sa v Trnave, čau.